Mám úplne novú čítačku a mám tu poviedku Cefa 14, spojovník 056 dvojbodka, Exod z K a Z, Exod, ktorý dostal druhú šancu na život. Veľmi zaujímavá poviedka, aj vizuálne je zaujímavá, pravopisom je veľmi zaujímavá. Takže keď to budem čítať, tak prídete o to čaro. Odfajčilo sa mi to. A vizuálne mi pripomína poviedky Johna Lennona. John Lennon, možno si to ešte niekto pamätá, bol význačná osobnosť populárnej hudby, člen skupiny Beatles. A písal presne takéto poviedky, dokonca si myslím, že lepšie, možno aj vtipnejšie. A celé čaro bolo v tom, že on úmyselne komolil slova. Jednoducho písal ako Angličan, tak, jak mu zobák narostel. Takže ja som čítal iba preklady do češtiny. Tam sa to snažili rôznou hovorovou a inými nespisovnými výrazmi imitovať tú jeho hovorovú angličtinu priamo zapísanú. A tie knihy boli veľmi úspešné. Dokonca jedna bola aj zinscenovaná, hral to normálne divadlo. Boli to krátke poviedky, veľmi vtipné, cynické, krásny čierny humor a veľmi sa mi páčili. Takže tomuto autorovi, pokiaľ je to nejaký náš vynikajúci muzikant, nedovolím si žiadneho nášho populárneho muzikanta prirovnávať k Johnovi Lennonovi, aby som sa ho nedotkol, teda jedného alebo druhého, to nech si už domyslia, tak možno, že to aj ľudí zaujme, pretože je pravda, že keby kdokoľvek iný napísal to, čo napísal John Lennon, tak asi by to nebolo také úspešné a slávne. Bolo to slávne, pretože to písal John Lennon. No a čo by som poradil, to, čo radím často aj našim renovovaným spisovateľom, ktorí sú smutní, že ich knihy sa nepredávajú, tak asi toľko. Vždy, keď je dobrý film, natočený podľa nejakej knihy, tak tá kniha sa potom veľmi dobre predáva. Takže moja rada pre všetkých spisovateľov, natočte vynikajúci film, vaša kniha sa bude potom dobre predávať. Tešilo ma.